Drahé Slovenky, drahí Slováci. Drahý benzín, drahá nafta, drahé všetko. No nazdar piču, teda Miško, kde si? Pozdravujeme vás z Prešova, kde sme si pripomenuli Sviatok práce tak, ako sa patrí. Tak, ako sa patrí. Ty, čo ty vieš o práci? Vždy musíme mať na prvom mieste našich občanov a záujmy Slovenskej republiky. Presne tak, občanov Slovenskej republiky. Všetkých. Musíme ochrániť to, aby za odvedenú prácu mali aj dobrú plácu. A Ochrániť? Vy ste to mali už dávno zariadiť. Dobre, ty nie. Ty si sa do parlamentu dostal iba ako náhradník s počtom hlasov 3682. No Miško, nič moc teda. Posledný z hlasu v parlamente pred tebou má iba o 30 000 hlasov viac. Ale teba je počuť najviac. Toto sa budeme v strane Hlas sociálna demokracia snažiť. Trepať 2 na 3, to ti ide najlepšie. Nebudeme stáť za Ukrajinou, nebudeme stáť za Bruselom, Ale mali by ste. Z Únie dostávate fondy a keď Ukrajina padne, Rusi nám budú stáť na dvore. vždy budeme mať na prvom mieste Slovenky a Slovákov, našich pracujúcich a blaho celej Slovenskej republiky. Vyháňate mladých ľudí z krajiny a namiesto toho, aby ste vytvárali dobré pracovné podmienky našim, sem vozíte lacnú pracovnú silu, čím znižujete cenu práce. Keď budeme držať spolu, prekonáme všetko, čo sa nám postaví do cesty a spolu budeme úspešní. V tebe je ukrytý básnik. Škoda, že si ho nikdy nenašiel. Nech žije Slovenská republika, nech žije 1. máj. Áno, nech žije Slovensko a ty už konečne prestan toľko rozprávať a začni pracovať. Mám tu ešte jeden odkaz pre teba od šéfa. Kaviareň nemôže vládnuť Slovensku. Slovensku musia vládnuť normálni ľudia, ktorí chodia do roboty a ktorí vedia, aké sú základné hodnoty.